Gramy? Tak, B restart. Okej, okay, motherfucker. Opa! Krótko. Kokotka. To piči. Som zblokol si ma, akože ma strelil do tela. Ty si taký zrážený. Kurva! Šťastko. Nikto nie je lepší ako ja. This motherfucker don't miss. Haha. Krásne. Ja som najlepší forme, chápeš? Decinko, ty tam niečo? Nie. Ten nás je kurva. No ty si asi zrážený. Nie, ver to! Let's fucking go! Chodíš meniť tie zbranie, ty sráde, ne? Ale čo? Ale ty na City diskuje, to prečo si nechcel strieľať? To či ide 0. Ten prečo je vám na 5? Neviem kde. Ale, ale, ale! Je vám 8 na Ty si strašný kokotko, jednak vieš za to. A nejebe ti tak trochu? Dobre, možno nie som najlepšej forme. Kakut. Čo je môj, čo je? Dozad Gaming a skoro som ťa zabil, chlapče. Dozad Gaming, ja. Strašne pasívne hráš ako ja. Nie som agresívny hráč, iba s VIP-om. Ja som vedel, že si nešiel na ten skúrený spavu. Hej, tak ako toto sa číta. Aj, Filipka, Filipka. Fuck. Ó, bože. Nie len dávať ľuďom náskok a potom ich musím vrádiť. Užívaš si to? Aj, aj. Ajajaj. Chcem sa to tak najednávať, ale pochopil by som, že kombat chceš, aby som ťa popustil, ješ trochu, alebo... Treba do hlavy. Rybka. Dobrý moment, to je tým. Ale môžem ťa niekedy naučiť, akože hrať. Kuru. Vieš, ako to robím, ja si dám na Fiverr ponuku a ty mi to zaplatíš. Ja ti rájim. Tak, v lepšej forme sa asi nebol. Vždy, keď to poviem, tak ma zabiješ. Ale aj tak, 3-1. To 8 zahral. Easy peasy. Musím to otočiť. Dáš, ja ti verím. A tak, keby si chcel niekedy content, tak ja si poviem takého lepšieho hráča, potom ho môžem dať na 1. Kokotko. Ja som mal 2 náboje, koľko ty hoty. Nemá ja hra s tým glockom potrbladným, čo nemá recoil. Kurva, si nebol ty. Ja sa neznám bez moja. Už ti redne, chlape. O, Filip, nerob to. Ty koko, tak... Tak ty si ale dobrý chuj, kde si? Je to si, kde si, kurva? Ja som nechci boli na ten istý rampe, či chce niečo. Ja som nevidel, kde si. Mua. Ale ty vieš, koľko teraz nabojú mi, ale povedz. Yes! Uáči! Ja som 4-1 vyhral, aj! Jooo! Kurva! Dobre, let's go!